Keď sme dokončili naše funkčné vyšetrenie končatín, musíme dôjsť k nejakému záveru. A jedna z otázok, čo sa pýtame seba samých je, či má pacient kontraktilnú léziu alebo inertnú léziu. Takže si rozdelíme lézie mäkkých tkaní na dve skupiny. Na kontraktilnú skupinu a na inertnú skupinu. Ako môžete vidieť na slajde, je očividné, ktoré lézie sú kontraktilné a ktoré štruktúry patria do inertnej skupiny. A kvôli tomu potrebujeme objektívne klinické uvažovanie. Takže, aby som to zhrnul. Otvorte oči, otvorte si uši, hľadajte lokalizačné symptómy, uistite sa, že vykonávate svoje vyšetrenie, povedzme, že efektívne a správne. Snažte sa pýtať neutrálne otázky a potom prísť k záveru. A ťažkosťou v muskuloskeletálnej medicíne je používať validné testy. A keď sa pozriete na svet manuálnej terapie ako na celok, myslím, že okolo 70% testov, ktoré sú opísané v množstve učebníc alebo učené na kurzoch, majú že nulovú validitu. Buď je zlá senzitivita testu, alebo špecificita. Povedzme, že kedykoľvek chcete robiť akúkoľvek procedúru s pacientom, opýtajte sa seba samých, je to vôbec relevantné v tomto prípade? Niekedy to ale nie je jasné, pretože literatúra nám zatiaľ neposkytne odpovede na všetky naše otázky. Ale prosím, premýšľajte nad tým, čo chcete robiť s pacientom. Dám vám príklad. Testujete mobilitu SI sklbenia manuálnou palpáciou. No, želám vám veľa šťastia. Toto je pre mňa ukážka testu Davida Copperfielda. Je to mágia a nie realita. A testy na mobilitu SI sklbení majú veľmi mizernú spoľahlivosť. Potom sa môžete seba opýtať, prečo by som to mal vlastne robiť? Keď teda vykonávame funkčné vyšetrenie končatín, a nehovorím teraz o chrbtici, to je úplne iná šálka kávy. Zameriam sa hlavne na pasívne odporové testy. Mohli by sme povedať, že pasívne testy sú tými hlavnými na testovanie inertných štruktúr. Tým pádom odporové testy sú zamerané hlavne na kontraktilné štruktúry. Samozrejme, niekedy je to komplikovanejšie. A pri pasívnom teste dokážete strečovať, naťahovať kontraktilné štruktúry. S odporovými testami taktiež dokážete spôsobiť napríklad kompresiu inertných štruktúr. Pri burzitíde ramena, alebo burzitida ramena je perfektným príkladom, ale k detailom sa dostaneme neskôr. Ale keď vykonávate nejaký test, vždy sa musíte opýtať, čo týmto vlastne testujem? Testujeme bolesť, rozsah pohybu, aký pocit je v koncovom rozsahu, slabosť, ktoré premenné vlastne testujete. Čo sa týka pocitu na konci rozsahu pohybu, testujeme to pasívnymi pohybmi. Nepotrebujeme zveličovať jeho dôležitosť, ale dovoľte mi dať jeden pekný príklad. Pacient s jasnou artrózou ramena, ktorý má určitú limitáciu pohybu s tvrdou bariérou na konci rozsahu, a potom máme pacienta s akútnou artritídou, ktorý bude mať taktiež pohybovú limitáciu, ale s pocitom svalového spazmu na konci rozsahu pohybu. Čiže typ pocitu na konci rozsahu nám vie dať extra informáciu o tom, v ktorej etape sa nachádza pacientov problém. No, pre každý klb sme vytvorili štandardizovanú formu vyšetrenia. Ako napríklad základné vyšetrenie ramena, kde sme zahrnuli základné testy, kde vidíme, pre ktoré premenné sú tieto testy validné. Ako môžete vidieť na slajde, pri pasívnych testoch môžeme sledovať bolesť, rozsah pohybu a pocit na konci rozsahu pohybu. Pri odporových testoch sa zameriavame hlavne na bolesť,
a slabosť. Toto je ale tá ľahšia časť.